Čo to robíš? Ako miešaš tie karty? A Jozefko, daj mi pokoj. Ale prosím ťa, veď to nesmie byť vidieť. Za každým ma tak poznervozňuje. Za každým. Za každým. Čo to hráte? Žolika. Žolika? Ako sa to hrá? No, rozdajú sa karty a potom ten, čo má postupku, alebo tri rovnaké, tak môže vykladať. No, ale nie, Luizy. Kde si zobrala? Áno. Nie. Vykladá ten, ktorý má tri rovnaké karty alebo postupku a zároveň v súčte viac ako 50 bodov moje. Fakt? To sme to nikdy nehrali. Vždy sme to tak hrali. Okrem toho musíš prvý raz vyložiť postupku, inak nesmieš vykladať, ani keď máš 50. No postupku nemusíš vykladať, to je iba možnosť. Ale musíš, Jozefko má pravdu. Ale to ako môžeš hrať, keď musíš mať postupku a zároveň viac ako 50 bodov? To bude prvé kola strašná nuda. No tak sme to vždy hrali, Pajuško. Ak sa nudíš, tak nehraj. Ale prečo teraz meníte pravidlá? My? No tak a kto? My? Ty meníš pravidlá. Ale neviem, čo robia? Hrajú žolíka. A už sa dovolí na pravidlách? Niečo si. Neboj. Po ďalších 20 rokov na to už tak príde. Ako